Príjemný dobrý deň a vítajte v novom čísle relácie S vami a pre vás, v ktorom sa dnes dozviete, čo sa stáva v Pazovskej škole Janka Čmelíka. Prinášame dobrú správu pre tých, ktorí majú obrábacie pozemky medzi Starou a Novou Pazovou, kde boli problémy s vylievaním kanalizácie. Uvidíte, ako Slovenské divadlo VHV v Starej Pazove oslávilo 113. výročie a zavedieme vás aj na priatky. V náboženskej časti budeme hovoriť o pôste a dnes máme pre vás aj jedno prekvapenie. O čo ide, teraz vám neprezradíme, to sa dozviete, keď zostanete s nami. Ešte raz vítajte. Okrem stáleho znižovania počtu detí, viditeľná je aj stagnácia počtu detí, ktoré sa vzdelávajú v materinskom jazyku. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, ktorá pôsobí v Starej Pazove nepretržite od roku 1770 a je teda najstaršia škola s vyučovacím jazykom slovenským na svete, už niekoľko rokov zápasí s menším a menším počtom žiakov. Vyvrcholilo to v tomto školskom roku, keď bola otvorená iba jedna trieda prvákov. Škola sa na rôzne spôsoby pokúšala a pokúša tento problém riešiť. Od februára, keď sa začína s prihlasovaním žiakov pre zápis do prvej triedy základnej školy, v škole Hrdinu Janka Čmelíka začali s procedúrou otvárania jednej triedy prvákov s vyučovacím jazykom srbským. V tejto škole jedinej v Srieme kompletné vyučovanie od 1. po 8. ročník prebieha v slovenčine, takže sa aj v budúcom školskom roku pravidelne otvorí oddelenie prvákov so slovenským vyučovacím jazykom a srbská trieda bude novinkou, hovorí riaditeľ Janko. V škole plánujeme od 1. septembra, od roku školského roku 2016-17, aby sme okrem triedy na slovenskom jazyku otvorili aj triedu na srbskom jazyku. Celá tá procedúra, čo sa týka učiteľského zboru, školského výboru, je za nami. Máme to, čo je veľmi dôležité, máme schválenie lokálnej samosprávy staropazovskej obce, aby sme otvorili triedu na srbskom jazyku. Takže sa my do tejto procedúre dávame, púšťame i veríme, že od toho 1. septembra tá výuka na srbskom jazyku zažije. Kapacity, ktoré škola má, umožňujú toto. Naši učitelia sú výnimočne odborní, o tom, o ich odbornosti a o ich práci hovoria aj výsledky, ktoré dosahujú žiaci našej školy, či na záverečnej skúšky, či na obecných, medziobecných a republikových súťažiach, a či hovoria o nich tie mimo triedne aktivity, ktoré žiaci našej školy majú, či je to divadelná sekcia, či sú to recitátori, či sú to žiaci všetci, ktorí sa zjavujú na literárnych a výtvarných súťažiach. Jednoducho máme sa s tým pochváliť. Ďalej, same miesto našej školy je v samom strede Starej Pazovy, čo si myslíme, že je výnimočná lokácia. A čo sa týka vybavenosti školy, myslím si, že sa môžeme absolútne pochváliť, že sme jedna z najvybavenejších škôl staropazovskej obci a možno aj najvybavenejšia. V našej škole v každej triede, v každom kabinete sa nachádza jeden počítač, jeden videoprojektor, bezdrôtový internet máme v celej škole, máme niekoľko interaktívnych tabulí, takže máme sa s čím aj pochváliť. V nadchádzajúcom období sa ešte očakáva povolenie zo strany pokrajinského sekretariátu a potom budú nasledovať prihlášky pre zápis budúcich prváčikov, ktorý sa v celom Srbsku začína 1. apríla. Úhrobnú škodu zapríčinenú vylievaním kanalizácie v lani na jar na poliach medzi Starou a Novou Pazovou komisia určila na 2 033 000 dinárov a poľnohospodári a majitelia pozemkov dostanú čoskoro odškodné. Problém vylievania regionálnej kanalizácie na poliach medzi Starou a Novou Pazovou riešil verejný komunálny podnik Vodovod a kanalizácia Stará Pazova v lani vykopávaním väčších jám a odvtedy, vzhľadom na to, že neboli výdatné spržky, plochy možno obrábať. Kvôli vylievaniu kanalizácie na jar poľnohospodári a majitelia pozemku dostanú odškodné. Ovog puta se ukupno javilo 27 poljoprivrednika koji su pretrpeli štetu na svom plodnom zemljištu usled izlivanja fekalnih voda.
Ukupna suma novca koja će im biti isplaćena je 2 miliona 33 hiljade dinara. Naravno, prema njihovim zahtevima, kao i prvog puta, izlazila je komisija za procenu štete koju je obrazovala naša lokalna samouprava i na osnovu njihove procene i podnete dokumentacije poljoprivrednicima će ta suma određena biti isplaćena. U tomto roku bi se problem s regionalnom kanalizacijom mala i natrvalo riješić. Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova raspisala je tender za privatno-javno partnerstvo za kanalizaciju. Tender je okončan i prema mojim saznanjima do kraja ovog meseca će biti potpisan ugovor i u prvoj fazi radova prioritet će imati regionalni kanalizacioni kolektor kako bi ta šteta bila i trajno sanirana. A ako sad ozvedame vo vodovodje, odškodne čo skoro aj viplaćija. Slovenske divadlo VHV scena v Starej Pazove oslavilo 113. výročie. Od 2. februára v roku 1903, keď bolo v Starej Pazove predvedené prvé divadelné predstavenie, dodnes malo Pazovské divadlo vyše 300 premiér. Novú chystajú už na koniec februára a práve ako predstavenie vzniká, ukázali na oslave v klube VHV, keď zaslúžilým členom divadla odovzdali aj ďakovné listiny. Od 2. februára 1903, keď bolo v Starej Pazove predvedené prvé divadelné predstavenie, dodnes malo Pazovské divadlo vyše 300 premiér. Novú chystajú už na koniec februára a práve ako predstavenie vzniká, ukázali na oslave v klube VHV. Komu odkazuje majetok? Sebe! Všetko odkázal sám sebe! A komu môže mŕtvý človek dediť sám po sebe? Aj po smrti si z nás robí blázna. Premiéra je určená na 28. februára. Bude to komédia, ktorú v roku 2003 hrali na malej scéne. Tentoraz maratónci bežia čestné kolo na veľkej scéne. Moja voľaká idea bola najmä aj na naliehanie hercov, ktorí hrali v tom predstavení, že by sme mohli to zopakovať. Škoda je v tom, že my sme odohrali to predstavenie 20 krát. A mohlo sa ešte hrať, ale kvôli, neviem ani ktorým teraz vecom, už sa aj nepamätám, sme to prerušili. Začali sme robiť novo predstavenie a jednoducho zostalo to predstavenie po strane a teraz sme sa rozhodli, že ako aby sme to oprašili. Nová je ekipa, poviem nová, v zmysle niektorí herci aj hrali nejaké iné postavy, teraz hrajú zase iné. Robíme to teraz na inakší spôsob. Na veľkej scéne, tedy to bolo na malej scéne, ale zhruba je to je to isté predstavenie s tým, že má svoje voľaké výmeny. A moja idea, už keď ma aj oslovili, že by chceli to znovu hrať, bola, aby sme na voľaký spôsob tých starších hercov trošku, alebo znovu vrátili na scénu. Najmä Zlatko Fábry, Štefan Kiš, po dobre, môžem povedať aj Zdenko Kožík. Zas tu sú aj ostatní herci, ktorí, poviem, už pravidelne hrávajú. Janko Šarkezi, Miroslav Rúman, Igor Piskla. Zobrali sme aj nových hercov. Vlastne Vlasta Šarkeziova po dlhom čase znovu hrá. A nová medzi nami je aj Staša Baková, ktorá poprvýkrát hrá v Slovenskom divadle. Takže na voľaký spôsob taká nová ekipa. A v tom všetkom Milan Dudič zostal tu, takže on hrá toho Maximiliana. A v každom prípade robíme predstavenie, aby sme trošku sa, poviem zase, voľako v trende je dnes aj tá srbská dráma, aj vôbec Dušan Kovačovič ako autor. V tomto roku, keď sa v Banskom Petrovci a vôbec medzi vojvodinskými Slovákmi oslavuje 150. výročie Slovenského ochotníckeho divadelníctva, kladie sa vážna otázka, prečo v Starej Pazove, ktorá aj pred 150 rokmi počítala najväčší počet Slovákov na dolnej zemi, nebolo divadelnej činnosti v slovenskej reči a prečo sa v Starej Pazove prvé slovenské divadelné predstavenie hralo až o 32 rokov neskôr. Podotkla to na oslave 113. výročia archivárka Katarína Verešová, keď ozrejmila aj nové zistenia. Pozorne čítajúc historický román Anička Jurkovičová, autorky Jany Lackovej Zory,
a všetko to, čo som náhradne prečítala na Hurbanovskej fare v Hurbanovských listoch, je nepopierateľný fakt, že Pazúčania nikdy nechceli spraviť nachytro sklepané predstavenie. Lež vysoko kvalitné, moderné divadelné predstavenia. K tomu svedčí aj recenzia z tohto predstavenia uverejnená v Národných novinách, ako aj dôkladný spôsob prípravy tohto kultúrneho podujatia. A prečo skôr nebolo v Starej Pazove hrané prvé divadelné predstavenie? Pretože viac nacionálna Stará Pazova pre Slovákov nemala primeranú miestnosť pre divadelné predstavenie. Zásluhou Vladimíra Hurbana staršieho bolo, že za jeho réžie prvé predstavenie malo tempo, rytmus, zvláštny humorný obrat a aby každá postava bola jasne typizovaná a Cestina do domu, Spokojnosť von z domu bola náročná komédia, hrali divadlo v divadle. A to je dosť zložité pre ochotníkov a zvlášť pre tú dobu. Aj skúšky pre prvé pazovské predstavenie Cestina do domu, Spokojnosť von z domu boli náročné. Cvičili na Hurbanovskej fare takmer 3 mesiace a pre vtedajšie pomery to bolo dosť dlho. Dbali na každý detail, na scenografiu, masky, kostýmy, rekvizity. Okrem dobrých hercov malo divadlo VHV vždy aj dobrú techniku a pri tejto príležitosti odovzdalo ďakovné listiny práve technike a všetkým, ktorí prispeli a prispievajú práci divadla. Naša robota sa vidí a my sa riedko kedy vidíme a môžeme sa ozaj poďakovať divadlu VHV za toto káko. Ten ďakovný list, že jednoducho si spomenuli aj nás, bez ktorých moc predstavení by neboli také, aké sú. Tak ja som spokojný, teším sa, že som dostal to uznanie ako a to je aj pre ostatných technikov, ktorí sú mladší a ešte väčší pôvod, že by sa viacej zapojili do tej práci. Ja robím najviac na svetle, ktoré fakticky ako, na ktorom sa robí ako herci. Počas celého predstavenia musíš byť koncentrovaný, presný a tak ďalej. Takže aj veľa pomáha hercom, že by vedeli v každom momente, kde sa nachádzajú predstavenia. Tak. Technika pracuje driev od hercov, od všetkých. Driev, ako čo sa herci začnú chystať na predstavenie, technika už robí a robí už aj potom po predstavení. Tak to je námahavé aj z toho. Námahavá je robota. Ja mám pocit, ja môžem povedať moje meno a myslím si, že to majú aj tieto deti teraz, čo robia, že aj oni majú istý pocit. Ja si myslím, že cítia, že robia voľačo, do čoho je vzácne dávať to svoje úsilie. Ak aj v momente tomto sa nevedomí toho, ale to zbadajú o niekoľko rokov, zbadajú, že robia naozaj niečo zácne, čo sa vyplatí robiť. Divadlo VHV sa poďakovalo aj inštitúciám a jednotlivcom za podporu a spoluprácu a oslavu výročia hudobne spestrili deti zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, z ktorých si mnohí už zastali na dosky, čo svet znamenajú a hrajú aj v novom školskom predstavení muzikále Eny. Zimné večery, vonku čerstvo, napadaný sneh. V izbe klopoce kolovrat. Tkáčka práve odskočila nakrmiť hydinu. Priatky v kúte pradú konopné nite, do ktorých sa predkáva bavlna. Staršie ženy rozprávajú strašidelné historky, mladšie sa navzájom doberajú, ktorej páči. Smejú sa, spoločne si spievajú. Takto to bývalo na priatkách voľakedy. Priatky boli po stáročia skvelou príležitosťou na spoločenské stretnutia ľudí, ktorých hlavnou pracovnou náplňou bolo pradenie. Pradenie bolo oddávna považované za najtypickejšiu ženskú prácu, ktorou sa zaoberali v rannom stredoveku nielen poddané ženy, ale aj meštianky a šľachtičné. Ja si to ešte tak spomínam, že naozaj každá osoba proste mala kolovrat. Ja už nie, ja som nepriadla, ale v našej domácnosti všetci, aj moji súrodenci, moje sestry staršie, všetky pradávali. Každá mala svoj kolovrat a
Prijatki sa robili niekoľko raz cez zimu. Hlavné prijatky určite boli na Hrobnice, teda na Márie, na Zuzany, prípadne na Jána, na Pavla, ale na Jána ani toľko nie, pretože je to v tom období, keď ešte boli sviatky, vianočné, novoročné sviatky a tak, ale keď prešiel nový rok, tak tie prijatky sa organizovali. Prijatky začínali v novembri a trvali počas celej zimy až do jary. Hneď pred poludním sa odchádzalo s kolovratom niekde do domu, kde to bolo, a ako bežné pri takom stretnutí bola pukaná kukurica, pukance, prípadne varená kukurica, aj to kukurica varená maková, a potom ešte boli pampúchy, pampúchy záväzne. No a k tomu všetkému, či niečo sa ešte varilo, alebo nie, to už záviselo od tých domácich. Ako ešte také gastroponuka, nech tak poviem, boli veľmi často, bola aj kaša. Kaša sa varievala, ale to si už toľko nespomínam, len z rozprávania viem, že tá kukuričná kaša sa varievala a to sa jedávalo tiež ako pochúčka. Teraz aké to bolo, neviem, ale napríklad my aj doteraz Petrovci, ako tradičné, aj v našom spolku, a doniesli sme to aj do Pazovy dnes, zachovávame, že robíme kukuričné buchty. Napríklad. Takže to kukuričné jedlo ako také zostalo v Petrovci ešte vždy významné. Maková kukurica nevystala ani na priatkách pazovských žien, ktoré, ako aj ženy v iných slovenských prostrediach, chránia tento zvyk od zabudnutia. Priatky voľa, kedy bývali v domoch, v každom dome sa organizovali priatky a obyčajne to boli rodáci, susedy chodievali a všetci boli takí nadšení už, keď mali ísť na tie priatky, lebo tam sa navieky niečo dialo nové a tak. A my teraz sme práve chceli tak, aby sa u nás každoročne održiavali tu práve v tomto našom spolku, združení našom, aby sme jednoducho nedovolili, aby zaniklo to. Lebo po Pazove, ja neviem, či voľa kto ešte organizuje tak po domách. Ako vidno, že už ani sa neschádzame v domoch, ako napríklad jedni k druhým, aby sme odišli aj na posedenie, ako voľa, kedy to bývalo večer, vo večerných hodinách. Ja sa pamätám, keď som bola mladšia, keď som sa vydala, no aj deti malé, ideme trošku tam, oni prídu k nám, naši priatelia, tak sme sa družili, mali sme takú domácu družbu a teraz to už vidno, že zaniká. Tak myslím si, že tieto priatky práve sú to, aby sme sa družili aj naďalej, aby sme nedovolili, aby sa nám tie naše obyčaje ešte koľko toľko obdržali a že by sme to pokračovali aj ďalej v tom. Lenže nepradieme. Priatky sú na pradenie a u nás sa nepradie, lebo už vravia ženy, že nemajú čo priasť. Vlnu si môžeme zadovážiť v obchodoch, však potom robia tieto ručné práce. Háčkujú, plietu, vyšívajú. No, ponieważ my chceme pokračovať s tkaním, tak sme si zaumienili, že budeme strihať staré handry, aby sme handrovky robili, lebo aj na to plátno nemáte materiál, ktorý je potrebný. Priatky boli kedysi bežnou súčasťou dedinského koloritu. Život v dedine a v meste vždy sa líšil. Naše ženy, aj voľakedy, ako aj dnes, boli zamestnané a sú penzistky. U nás sa netkalo, nepriadlo, krosná kolovraty nemáme, to len máme také detské kolovraty, mini, aby sme si vedeli, že sme slovenského pôvodu. Ženy a dievky oblečené do krojov krútili svoje kolovraty, z našuchorených kúdelí spriadali dlhé nite. Dnes sa už nepradie, aj málo žien možno stretnúť v ľudových krojoch, mužov už vôbec nie. Bažské Palanky ženy nikdy nenosili ľudový kroj. My máme kroj, ktorý si naši pri presťahovaní do Bažskej Palanky doniesli, to je mijavský kroj, ktorý sa nosí len v sviatočných príležitostiach, no to už ani teraz. Ešte sa stane, keď ideme do Laliťu na krojovú zábavu, ak si voľa kto obleče, ale už ani to. U nás len tie staršie ženy, už čak moja svekruša mali taký odev, ktorý nosila, tak ja sa to dobre pamätám. Aj moja
stará mama, a už títo mladší, u nás sa to už tak nenosí, výloku modernejšie len. A to, čo zachovávame, zachovávame spolku. Máme kroje, aj tance, aj to všetko, tak tu máme veľa krojov. Ktoré je, merkujeme, pestujeme tam aj. Zamerkovávame. Asi kera babka zomre, tak to dostaneme trošku, to ja oriadíme, tak to máme za nástupy aj tak. Zbierame tie kroje staré, ešte zachovávame. Čo si zachovali až po dnes Slováci v Iloku? Asi eto túto reč slovenskú, aj máme kostol náš, kde chodíme nedeľou, aj slovenský dom, slovenský spolok, Ľudevič Túr v Iloku, aj tak. Máme tie manifestácie, kde sa družíme. Asi to sa už vie, keď je sa to už za Hromnice, za Mary. Potom máme majové drevo, potom v lete máme ilocké leto, aj čak ilocká oberačka hroznová, to už ako na veky nás volajú aj Slovákov. A tam sa tancuje. No potom príde zase jeseň za Jána, divadla, alebo no aj na brehu pri Dunaji už teraz je novšie. Aj tak, dobre nám je Slovákom. Máme toho asi dosť aktivity. Ako to bývalo v Iloku skôr? Ľudia sa, predpokladám, viac stretávali, zvlášť v zime. Tak. Asi priatke, neboli televízie, nebolo to, čo teraz sa všetci do tých televíziou hľadia a tedy sa družili, čak vyšívali ženy. Aj bolo, ja sa pamätám, ale teraz naše deti to už... Neviem, oni to už nevedia, čo je to. Pre mladých bývali priatky ozajstnou zábavou a rodili sa na nich aj lásky. Petrovec, pretože je väčšia osada, tak sa chodilo dievky a mládenci, to zase viem viacej zo spomínania, ako čo som to zažila, z jedného kraja Petrovca na druhý kraj Petrovca a týmto spôsobom sa aj zoznamovali mladí, lebo boli to nejaké formy aj stretávania mladých a tam mali zväčša nejakú harmoniku, alebo no, hudba bola hlavne pri harmonike a potom týmto spôsobom sa aj zabávali, stretávali, aj dokonca zoznamovali tak, že sa potom aj zobrali, že z toho vlastne vznikla aj tá láska konečná v manželstve. Veľkú radosť z priadok mali aj deti. Ja sa tak pamätám ešte ako dieťa, keď som chodievala voľa, kedy s mamou mojou a s bratmi chodievali sme maminu ujkovi. Oni mávali takú veľkú izbu a potom tu bola murovaná pec, ktorú sa ráno vykúrili, tu sme sa ohrievali a my deti v kúcove sme sa hrávali. A starý ujko, aj starý dedo, starý apko, to mne boli už ako dedo, prábko, tak sme ich volali. Oni nám robili s krumpľou, z týchto zemiakov, koníky, lebo nebolo to také z hračky, to pred 60-50 rokmi nebolo, čo som ja dieťa. Tak znamená, aj robili nám zo šúpolia. Bábiky a to sme s tými potom s handričkami robili, dievčatá, tak sme sa hrávali. Hovoríte, deti sa hrali v Kucove. Verím, že mnohí ani nevedia, čo je Kucov. Nevedia, istotne, že ani ja tak mojim vnúčkám vyprávam. Oni vravia, že ako je to, mamika? No tak im potom vysvetlím, ako je to murovaná pec, ako tam bol priestor. Ok, ako raz sme tam aj pospali, lebo kde bola veľká pec, tu potom, čo deti mali z Indu, tak sme potom cez deň aj tam, ja som rada chodievala k ním na veky, a potom so sesternicou my dve sme obyčajne tam sedávali, vyprávali deti. A tu sme zaspali. Takže v tom Kucove nám bolo veľmi pekné. A na priatkách bývalo vždy veselo. Bolo tak aj na Pazovských. Sadavali, pijavali, švarno djevča milovali. Miluj, miluj, kimaško, ne miluješ makarko. Maško, nie miluješ makarko.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Vo vysielaní S vami a pre vás odo dnes je s nami a s vami aj lekáreň Alpha Farm, ktorá jedného z vás dnes aj odmení. Lekáreň Alpha Farm nájdete vo Svetosavskej ulici číslo 7 v Starej Pazove a tam samé výhody. Vo štvrtok a v dňoch víkendu na všetky lieky majú 12% zľavu. K tomu si lieky môžete zdvihnúť aj na lekársky predpis. A všetky prizmine aparáty si môžete kúpiť na šeky. Lekáreň Alpha Farm má aj veľký výber výbavy pre bábätka, aparáty na meranie hladiny cukru v krvi, krvného tlaku, inhalátore. Práve jeden z tých dostane sa najrýchlejšiemu z vás. Stačí iba, aby ste vytočili číslo telefónu 064 855 0553. Hlási sa vám naša prívetivá organizátorka, ktorej nadiktujete vaše údaje a tento inhalátor je váš. Apoteka Alpha Farm. Veliki izbor bebi opreme, bebi kozmetike, aparati za šećer, pritisak, inhalatori, podizanje lekova na recept i mnogobrojna prateća oprema. Apoteka Alpha Farm vam nudi sve lekove snižene 12% četvrtkom i vikendom. Dođite i uverite se zašto smo najpovoljniji. Apoteka Alpha Farm, Svetosavska 7, Stara Pazova. Miestny odbor Matice Slovenskej v Starej Pazove oslaví na budúci týždeň 25 rokov pôsobenia. Založený bol 10. februára v roku 1991 a v Bažskom Petrovci sa v týždni za nami stretli predstavitelia štyroch Matíc. Slovenskej, srbskej, rusínskej a buňovskej s cieľom zhliadnúť spoločné problémy a ako ich riešiť. Problémy, s ktorými zápasia všetky menšinové Matice, sú veľmi podobné. Najpalčivejšia otázka, ktorá ich však všetkých trápi, je status Matíc. Matice všetky sú teraz združeniami občanov a ako také nemajú pravdaže doriešený ani spôsob financovania, čo ich veľmi okliešťuje, keď ide o prácu a nejakú istotu, či už v súčasnosti, ale aj v budúcnosti. Matica Slovenská má tú výhodu, že môže osloviť úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a žiadať o prostriedky na realizáciu rôznych projektov. Buňovská a Rusínska tú možnosť nemajú. Podľa nových zákonných riešení Matice sú iba obyčajné združenia občanov, pričom nie je riešený status ich financovania. A Matice majú ešte stále jednu z kľúčových úloh v zachovaní národnostnej identity. Máme ťažkosti s financovaním projektov, pretože tie projekty, ktoré podávame na konkursy pokrajinských a lokálnych orgánov, idú najprv na hodnotenie do našich národnostných rád, kde však nedostanú pozitívnu známku. Preto nemáme možnosť realizovať ich. Zatiaľ sa nám to darí len s projektmi na republikovej úrovni. Nápomocnou rukou na ceste riešenia problémov im budú aj predstavitelia Matice väčšinového národu. Táto 190-ročná inštitúcia trvá na zveľaďovaní kultúry, jazyka a vedy nielen vlastných, ale aj ostatných slovanských národov. Od svých ových problémov neké sú... Týchto problémov niektoré sú spoločné, niektoré špecifické. Navrhnuté sú konkrétne riešenia, tiež aby rozhovory pokračovali Matici srbskej v prvej polovici marca bežného roka. Dúfame, že tým upútame pozornosť verejnosti a štátnych orgánov, v akých podmienkách pracujú všetky slovanské matice v našej krajine. Prítomní sa zmienili aj o právach národnostných menšín. Štát nám ich síce poskytol, ale skutočnosť súvisiaca so schválenými novými zákonmi naznačuje, že naše práva sú čoraz častejšie ohrozené. O niekoľko médií vysielajúcich po slovensky sme už chudobnejší a ani v školstve to nevyzerá ružovo. Triedy, ktoré nepočítali 15 žiakov, sú totiž zatvorené. Aj keď hovoríme o tom, že tak je to vo svete, tak je to v Európskej únii, nie je to celkom tak. Čiže museli by aj v ministerstve, aj vo vláde mať trochu viac sluchu za tieto potreby, lebo si myslím, že ak sa budeme prísne dodržiavať toho, že keď nebudeme mať 15 žiakov, že takéto triedy sa budú zatvárať, tak nás sa budú zatvárať potom celé školy.
A potom je to veľmi rýchlo koniec, ako čo sme aj tu počuli. Ďalším spoločným problémom menšín je asimilácia. Podľa slov predsedníčky Matice Slovenskej, asimilácia je súčasťou života národnostných menšín a dnes už žiaľ aj nevyhnutnosťou. Ak sa niečo drasticky nezmení už či v školstve, či v kultúre predovšetkým a vôbec v chápaní národnostných menšín, tento proces zapríčiní to, že jedného dňa nás už nebude, že jedného dňa celkom zmizneme. Schôdza predstaviteľov týchto slovanských matíc bola úvodom na boj, ktorý ich očakáva. Držíme palce, aby po nasledujúcom stretnutí na pôde Matice srbskej patričné orgány pochopili význam činnosti matíc, zvážili návrhy na riešenie uvedenej problematiky a dali status, akým patrí. Maďarský sochár a architekt Erné Rubik vynašiel v roku 1974 Rubikovú kocku. Bola výnimočne obľúbená v 70. a 80. rokoch, keď sa vyrábala v miliónových sériách. V roku 1982 trvalo zloženie hlavolomu najrýchlejšiemu pretekárovi na svete 22,95 sekundy. Len 16-ročný americký tínejdžer Lucas Etter vytvoril v lani nový svetový rekord a zložil Rubikovú kocku za 4,9 sekundy. Príliš rýchly v skladaní Rubikovej kocky je aj jeden mladý Petrovčan. Jestuje jedno správne riešenie Rubikovej kocky a 43 miliard nesprávnych nastavení. Na jej zvládnutie potrebujete vytrvalosť a premyslenosť. Nateraz je svetový rekord v rýchlom vyľúštení 5,5 sekundy. V ideálnom prípade na zloženie farieb stačí 20 otočení. Vedci totiž objavili tajomstvo kocky. Ide o algoritmus, ktorým sa dá farebný hlavolam zložiť vždy po 20 ťahoch. Pri riešení hlavolamu existuje takmer nekonečné množstvo možností. Martina to zaintrigovalo a keďže chlapec, ktorý nemrhá čas, dal sa do hľadania odpovede. Rubikovú kocku som dostal, keď som bol malý, ale ešte ma tak nezaujímala. Teraz nedávno som hľadel a na internete, a videl som, ako tak rýchlo skladajú. Tak som sa aj ja chcel naučiť. Zaujímavé na Rubikovej kocky mi je, že má viac ako 43 kvintiliónov možností, ako ju pomiešať, a len jedna je správna, ktorá je poskladaná. A ešte mi je zaujímavé to, že každá kocička musí byť na svojom mieste, keď je poskladaná. 20 rokov od jej zrodu znalci vyvinuli techniky pre úspešné a rýchle zloženie kocky a vyrobili matematické výpočty a analýzy metód na kontrolu farebných štvorčekov. Originálne riešenie Erna Rubika bolo síce riešenie, ale pomalé a náročné. Preto mnohí, ktorých kocka zaujala, začali skúmať možnosti a spôsoby, ako najrýchlejšie a s čo menším počtom ťahov prísť k výsledku. V Petrovci a okolí je málo tých, ktorí to urobia rýchlejšie od Martina. Zistil som, ako ju riešiť na internete a hľadal som na mnohých sajtov a potom som našiel jeden, ktorý bol po anglicky, ale bol veľmi dobre vysvetlený, tak som sa aj ľahko a chytro mohol naučiť. Ako rýchlo riešiš? Naskladám Rubikovú kocku za 40 sekúndov. Nepoznám nikoho, kto to robí rýchlejšie, ale videl som na YouTube jedného Felixa z MTX-a, ktorý skladá Rubikovú kocku za 5 sekúnd a je najchytrejším v skladaní Rubikovej kocky. Chcem ešte skladať rýchlejšie a chcel by som sa ešte naučiť aj Friedrichovú metódu, to je rýchlejšia metóda pre skladanie Rubikovej kocky. Martin hrá na klavíri a gitare a hrdo zdôrazňuje, že dostal odmenu za najviac prečítaných kníh v celej škole. Čo povedať o Martinkovi? Povedať iba všetko to najlepšie. Martinko je výborný žiak, svedomitý, je zodpovedný. Všetko ho zaujíma, zaujíma sa o veci okolo seba, postavuje rôzne otázky.
Potom k tomu, čo príde, znamená, častokrát to využije aj tak, že zostavuje všelijaké krížovky pre deti, potom hádanky, potom matematické úlohy, častokrát spraví nám nejaké testy alebo kontrolnú úlohu a my si to precvičíme v škole. Tiež má mnoho pozitívnych ľudských vlastností, ako jednu by vytýčila tú, že je ochotný vždy pomáhať slabším a tým, ktorí pomoc potrebujú. Zvlášť svojim spolužiakom, ale taktiež aj mne častokrát pomáha. Za to mu tak vravím zo žartu, že ho ani nepustím do 5. triedy, že si ho nechám so sebou, lebo mi veľmi často pomáha pri práci na počítači a všetkom tom dnešnej dobe, to, čo to prináša dnešná doba. Jednoducho výborný je. Tvorca kocky Erno Rubik povedal, ak ste zvedaví, zistíte, že hádanky sú všade okolo vás. Ak ste odhodlaní, vyriešite ich. Martin žije podľa tohto výroku a vidí hádanky v hudbe, slovách, matematike a s takou radosťou ich rieši, že je potešením pozerať sa na to. Pokračujeme v relácii s vami a pre vás aj s bábkovým seriálom Govoriteli mrňao. Mimozemšťan sa učí po slovensky. Pozeráme 5. časť. Ovo ovde se zove, da znaš, biblioteka. Ja, meni nekako izgleda monotono. Kako to misliš? Pa svi ovi predmeti liče jedan na drugi. Pa naravno da liče kada su sve to knjige. Wow, neverovatno. A, baš jest. Jel da? A, sasvim. Meni je u stvari neverovatno kako ste vi tamo gore uspeli da postanete civilizovani, a da niste otkrili knjige. Ma nemoj, ko kaže da nismo otkrili knjige? Jesmo, odmah posle umaka od zufli. Samo nisu ovako izgledale. Nego kako? Razno. I kocke, i spirale, i svašta nešto. I onda smo prešli na ovo. Pa to nije knjiga. To je robot za prevođenje. Jeste robot za prevođenje, ali je i za čitanje. Imam ja tu i vaših knjiga. Vidi ovo. Mačak u čizmama. Doživlja i mačka Toše. Pa onda crna mačka u buri. Ne znam. Ja više volim prave knjige. Tu bar ne može da ti se potroši baterija na najinteresantnije mesto. Jao, pa baterije ne mogu da se potroše. One se pune sunčevom energijom. A šta radiš kad je pomračenje sunca? A ti meni nisi rekao šta ćemo mi ovde? Ovde treba da uzmemo rečnike i da nahranimo tvog robota rečima. Jao, dobro si se setio. Pa, takav sam. Jezik jeste napravljen od reči, ali ima tu još toga čudo jedno. Tačke, zarezi, pa tačka, zarez, dve tačke. Ma da, treba da nađemo i gramatiku, pravopis, i imam ja ceo spisak. A kako ćeš ti to sve uspeti da nađeš u ovoj gomili? Nemaš jeda, sve mi je bibliotekar nacrtao. Blago tebi. Ja ću da te vodim, a ti idi po knjige. Krećemo od rečnika. Ovako, prvo idi levo. Ajde. Prvo levo. Vljavo. Stani, otišao si previše levo. Vljavo. Vrati se 3 koraka u desno. Pravo. Jel dobro sad? Odlično! Kreni sada napred. Vopred. Prođi tu između. Medzi. A šta ću sad? Sad bi trebalo da se nalaziš ispred police broj 22. Ispred. Pred. Ovde piše 23.
a onda se vrati. 23 je iza 22, razumeš? Iza! Joj. Poza. I šta ću sad? Vidiš li veliku crvenu knjigu sa nacrtanim mesecom na koricama? Vidim! E, ta knjiga nam ne treba. Ne ta, nego ona prva levo. Vljavo. Na polici iznad crvene knjige. Iznad! Nad? Ima je... slovnik. Rečnik? Jeste, jeste rečnik! Donesi ga ovamo. Sem. Odlično, to je. Ostavi sada knjigu i idi, onamo. Tam. Još malo, sve dok se ne nađeš ispod lustera, ispod! Spod? Sada prema vratima. Jo! Kud veram? Idi sada prema prozoru. Koknu. Jel ovamo? Čekaj, gdje si navrio, ispašćeš kroz prozor! Cez okno. Knjiga koja nam treba je na polici odmah pored fikusa. Pored! Pored! Vedlja? Jel vidiš rečnik stranih reči? Jo, vidim! Nemoj da gledaš, nego ga donesi ovamo. E! Ajde, breže to, nemoj da se vučeš kao prebijena mačka. Džimni malo! Razvili ste civilizaciju, ali ste zanemarili mišiće. Trebalo je to vežbati. Ej, pa vađe, maljac, molim te, što radiš? Čekaj, da vidim ovdje. Mislim da treba da odeš levo. Vađe, maljac, gdje si? Ne nosi se knjiga u ustima, jesi lud, čovjek? Joj, vanzemaljac. Ne, tako ni u instrukcijama. Vidi, pa meni lepo. Bože. Šta ćeš ti tu? Joj, zašto je meni ono lepo ovo crtao kada ti trčiš, gdje ti se trči? Čoveče Boži, levo! Ajoj! Vidi ovo, što je ovo sad? Robot nosi knjigu! Sada je sve tu. Ajde, uzmi te knjige pa da idemo. Ne, neću. Uzmi ih ti. Molim? Ja sam ih tegli od ovde. Sada si ti na redu da ih nosiš odavde. Neću ja stalno da nosim ceo dan. Oći, Alto. Ceo dan. Može, maljac. Ne mogu da se zamolim za nešto. Možeš. Kada se vratiš na tu tvoju planetu, odmah da mi pošalješ jednu takvu spravu u kojoj stane gomila knjiga. Važi, postaću ti čim stignem. Pod uslovom da preživim. Desno. Pravo. Između. Medzi. Levo. Vljavo. Iznad. Nad. Ispod. Spod. Pored. Vedlja. Iza. Poza. Odavde. Očijelto. Rečnik. Slovnik. Kroz prozor. Cez okno. Dnešná nedeľa je podľa slovenského evanjelického kalendára predpôstna. O tomto predveľkonočnom pôste a jeho význame v pokračovaní v náboženskej časti. Vážení diváci, vstupujeme do najsmutnejšieho obdobia cirkevného roka. Je to pôstne obdobie, keď si spomíname v 40 dňoch na utrpenie, ktoré pre nás vykonal Boží Syn, Pán Ježiš Kristus. Ja by som vám prečítal krátky biblický citát z Matúšovho Evanjelia zo 16. kapitoly, kde čítame takto. Ježiš predpovedá svoje utrpenie. Odvtedy začal Ježiš svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema
a že musí mnoho trpieť od starších, veľkňazov i zákonníkov, že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho pojal Peter a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie stať. On však obrátil sa a riekol Petrovi, chod za mňa, Satan, na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale ľudské. Vtedy Ježiš riekol učeníkom, kto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž na seba a nasleduje ma. Bratia a sestry, my nechceme ľudia veľmi rozmýšľať o utrpení, o ťarche a možno toto pôstne, smutné obdobie, ako by nebolo veľmi populárne. Ale realita utrpenia smrti je realitou, ktorej sa nemôže nikto z nás vyhnúť. Kedy tedy aj takáto realita príde do našich životov. A preto cirkev sa snaží nás učiť a chystať na takéto obdobia každoročným poukazovaním na Božieho Syna, ktorý tiež, keď bol na tejto zemi, veľmi trpel a na konci aj zomrel pre nás. Keď to zvestoval svojim učeníkom Pán Ježiš, že musí trpieť najmä od vedúcich lídrov vtedajšieho židovského národa, tiež od predstaviteľov politickej moci, vtedy Rimanov, a že zomrie na dreve kríža, tak v Biblii nachádzame, že mnohí, ktorí dovtedy išli za ním, ho opustili. Zostala len maličká hrstka jeho učeníkov, ale aj oni, uvidíme ďalej, v tomto pôstnom období sa od neho vzdialili vtedy, keď mu bolo najťažšie. A Ježiš zostal, tak povediac, sám v tom svojom utrpení. Peter v našom texte, keď Pán Ježiš hovoril a zjavoval, čo sa mu má stať, ho odvrával a povedal mu, že nech sa mu to nestane. Ale zaujímavé, čo tu Pán Ježiš hovorí, dosť také ťažké slova, si mi na pohoršenie, a tu hovorí to, že Satan, pretože nemyslíš na veci Božie alebo veci ľudské. Satan alebo šatán po hebrejsky znamená obžalovateľ alebo ten, ktorý nás odsudzuje, ktorý nás pokúša. A podobne Peter tu bol akoby v úlohe toho, ktorý Pána Ježiša chcel odradiť od toho cieľa, vlastne prečo prišiel na túto zem, aby naplnil Božiu spravodlivosť tým, že zobral na seba naše hriechy a vierou v Neho nám Boh z milosti a z lásky odpúšťa každý jeden hriech a činí nás svätými, spravodlivými, že môžeme privlastniť si Kristovú spravodlivosť a nebáť sa, keď príde utrpenie, keď príde aj naša osobná smrť, ale dôverujúc v Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď by umrel, môžeme v nádeji žiť a mať vždy radosť bez ohľadu na životné okolnosti. Teda, kto chce ísť za Pánom Ježišom, ten musí počítať aj s utrpením. Nie je to kresťana, ktorý nemá svoj životný kríž. Niekedy si my ľudia navzájom aj závidíme a hovoríme, a určite tom mu sa lepšie vodí v živote, možno má viacej materiálnych hodnot, určite je šťastný v živote. A tí možno, čo majú tie hodnoty, sa mnoho trápia v iných oblastiach života a závidia tým, aký majú krásne usporiadané rodiny, možno nemajú toľko materiálnych hodnot a sú možno šťastní. A keby sme si takto závideli stále navzájom, tak by sme sa vnútorne zničili. My sa musíme oslobodiť od každej závisti a v tom, čo máme, žiť v dôvere v Pána Boha, ktorý povedal, že neopustí a postará sa o každého, ktorý v Neho dôveruje. Ak sme málo verní, On nám dá, aby sme aj vo veľkom boli verní. To sú Božie princípy, ktoré platia aj v dnešnej dobe, a toto pôstne obdobie nás vedie k tomu, aby sme možno sa aj zriekli niečoho prospech niekoho iného. Naša cirkev veľmi nepredpisuje presne
pôsty, ale biblicky učí, že keď niekto chce sa duchovne zdokonaľovať a modliť sa za nejakú konkrétnu vec, aby sa niečo lepšie v živote dialo, alebo pre niekoho iného sa intenzívnejšie modliť, tak vraj pomáha jeden period alebo jeden pár dní nejesť, povedzme si, mesité výrobky a dokonca aj deň, dva nejesť nič. Na chlebe, na vode alebo vôbec nič a vtedy intenzívne sa modliť, čítať Bibliu a to robiť tak, aby nikto nevedel. Len Pán Boh. Tak Pán Ježiš hovorí, že natrite si tvár, nespojme s krémami, s olejom je tam napísané, usmievajte sa, normálne sa správajte a postite sa tak a modlite sa. A uvidíte, že na akú vyššiu duchovnú úroveň vás Pán Boh vtedy pozdvihne, keď bude vidieť, že sa vieme vzdať niečoho materiálneho, tuzemského a vyslyší naše modlitby. Nie preto, že by chcel sadomazochisticky hľadiť naše utrpenie, ale preto, že vie, že sa vieme aj zrieknúť niečoho pre dobro, možno pre modlitbu za nášho blížneho. Skúšajme Pána v tomto zmysle, v tomto období pôstu. Nezabúdajme, že najmä v piatok by sme možno mali nejesť mäso alebo menej jesť mäso. A snažme sa najmä cez Božie slovo modlitby, vtedy keď sa postíme, sa priblížiť Pánu Bohu a uvidíme, aké má duchovné horizonty pre nás prichystané, o ktorých sme doteraz nevedeli. Nech Pán Boh požehná aj toto pôstne obdobie a nech nám dá síly v každom utrpení, v ktorom sa každý jeden z nás, niekto viac, niekto menej, ale predsa aj v takom položení nachádzame. Amen. Amen.
Možeš kupiť hodinky, ale nie aj čas, hovorí čínske príslovie. Aj čas určený na našu dnešnú družbu vypršal. My sa na vás budeme tešiť už na budúcu nedeľu o 13. hodine. Dovtedy vám želáme úspešný štart do nového pracovného týždňa a v tom nech sa vám darí. Dovidenia, všetko dobré.